Keď sa pacientovi majú odoberať vzorky na laboratórnu analýzu, zvyčajne sa myslí na testy krvi. Ja však navrhujem pracovať so slznou tekutinou a vysvetlím vám prečo. Pretože, po prvé, odber bazálnych slz je neinvazívny a bezbolestný a po druhé, hladiny rôznych molekúl v slznej tekutine sú oveľa stabilnejšie ako v krvi, kde sú metabolické profily veľmi dynamické a menia sa napríklad po každom jedle. Navrhovaný test slznej tekutiny zisťuje abnormálnu mitofágiu a preto slúži ako indikátor zvýšených zdravotných rizík a umožňuje ich individuálne posúdenie. Táto metóda poskytuje pacientom a ich ošetrujúcemu lekárovi objektívne posúdený zdravotný stav a v prípade pravidelne vykonávaných testov aj dynamiku zdravotného stavu. Na základe toho pacienti a lekári môžu spolupracovať na optimalizácii zdravotného stavu na úrovni mitochondrií a následne tiež celého organizmu. Toto vyšetrenie bolo zavedené a certifikované v Rakúsku spoločnosťou 3P Medicon a je ponúkané spolu s následnou konzultáciou v celej Európskej únii. Bazálne slzy na toto vyšetrenie sa odoberajú v ordinácii ošetrujúceho lekára. Poradenstvo na základe personalizovanej interpretácie laboratórnej správy sa vykonáva buď osobne alebo online konzultáciou. Pacient teda nemusí za týmito službami nevyhnutne cestovať. Od podrobného rozhovoru s pomocou zdravotného dotazníka pred odberom vzoriek slznej tekutiny až po záverečnú konzultáciu uplynú zvyčajne menej ako 4 týždne, hoci často sa konzultácia uskutoční už týždeň po odbere vzoriek. Prajeme vám všetko najlepšie a v prípade záujmu nás neváhajte kontaktovať.